O situácii v nemocnici sme sa obaja dozvedeli dnes v noci. Musíte pochopiť, že istý čas musela byť v režime utajenia. S potešením vám však môžem oznámiť, že to všetko malo svoj zmysel. Len a jedine vďaka mediálnemu embargu sa nám odtiaľ podarilo v pokoji evakuovať všetkých pacientov a čas personálu. Môžeme s nimi hovoriť? Momentálne sa nachádzajú v karanténe a v bezpečí. Najmä s ohľadom na vážnosť situácie, ktorú s mojim českým kolegom analyzujeme. Zatiaľ vieme, že únosca je slovenskej národnosti a podľa všetkého s ním spolupracuje občianka Českej republiky. Naši prioritou je záchrana lidských životů jak občanů slovenské, tak České republiky. Rozhodli sme sa pro spolupráci záchranných jednotek obou našich zemí. Pravdou, že medzi rukojemníkmi sa nachádza aj minister obrany a že únos môže súvisieť s práve prebiehajúcim nákupom vojenskej techniky? Prvú časť vašej domnenky môžem potvrdiť. Minister Podradský sa skutočne stal jednou z obetí tragédie. Druhá časť to sú iba dohady a špekulácie. Únos ministra Podradského je predovšetkým zlyhaním úradu na ochranu verejných činiteľov, ktorému v nasledujúcich dňoch budem venovať mimoriadnu pozornosť. Stojíme tady pod symbolem vzájemnosti obou našich národů a Česká republika se rozhodla poskytnout v této nelehké situaci veškerou potřebnou pomoc. Pán premiér, dovol mi, aby som za vašu veľkú pomoc a podporu poďakoval aspoň týmto malým symbolickým darčekom. A ako sa hovorí, nech tie hlavne oporou. Aspoň malou.